Prvý júnový týždeň priniesol ďalšie námety na najnovšie reportáže. Tie vám prinesú informácie či už z verejného alebo kultúrneho života. Poďme sa teda spoločne pozrieť na dnešnú ponuku aktualít. Príjemné sledovanie. Pán Laciak odstúpil z funkcie. Ďalšia materská škôlka v našom vysielaní. Jubilejný koncert Heleny Vondráčkovej v našom meste. Najrozoberanejšou témou v tomto období je odstúpenie Vladislava Laciaka z funkcie primátora. Možno mnohým z vás sa v hlave vynára otázka, čo bolo hlavnou príčinou tohto radikálneho rozhodnutia. Vyjadrenie pána Laciaka a aj informácie o tom, kto bude túto funkciu v najbližšej dobe zastávať a ako to bude fungovať, vám ponúkneme v nasledujúcej reportáži. Posledné komunálne voľby sa v našom meste konali v roku 2010. Týmto rokom sa končila funkcia Vladislava Laciaka, ktorý váhal so svojím kandidovaním do poslednej chvíle. Nakoniec sa ale jeho meno predsa objavilo na zozname kandidátov. Ako nezávislý kandidát bojoval o priazeň Rožňavčanov spolu s 8 ďalšími oponentmi. Od občanov nášho mesta získal dôveru v podobe 1859 hlasov, čo bolo najviac pomedzi ostatných kandidátov. Preto pre mnohých bolo obrovským prekvapením, keď sa 31. mája oficiálne vzdal funkcie primátora nášho mesta. Ja som mal dilemu už niekoľko týždňov, možno niekoľko mesiacov, pretože robím lekára 32. rok, už naozaj 4. 10-ročie robím praktického lekára a vždy som to aj prezentoval, že samozrejme, že sa ja k tejto profesii vrátim a teraz je ten návrat nie len nejaké východisko moje, ale aj nutnosťou, pretože sú nové zákony, ktoré prijala Národná rada, kde treba platiť lekára, kde treba platiť sestru a ja tie zákony samozrejme som povinný dodržiavať a jednoducho bez mojej priamej prítomnosti už to neviem finančne zabezpečiť chod ambulancie, aby som toto všetko zvládol a okrem toho na Slovensku vlastne nie sú atestovaní všeobecní lekári, takže ja nie som schopný zabezpečiť miesto mňa atestovaného všeobecného lekára, takže môj návrat je momentálne nevyhnutnosť. Objavili sa aj špekulácie o tom, či za jeho odchodom nestoja aj negatívne skúsenosti s prístupom niektorých poslancov v mestskom zastupiteľstve. To by som naozaj nechcel hodnotiť kvalitu poslancov. Neprichodí mi to. Poslancov zvolili ľudia, tak ako aj mňa občania zvolili. Sme legitímne zvolení, aj oni, aj my. Tak sú takí, akí sú. Žijeme v spoločnosti, ktorá je demokratická a raz za 4 roky sa môže vymeniť aj primátor, aj poslanci. Takže je to na občanoch. Toto dovolte, aby som ja nekomentoval. Určite, možno, že to mohlo fungovať hladšie alebo nie, ale v tom by som až také nevidel. Proste je to súčasť demokracie v tomto dnešnom slova zmysle, tak ako sa to chápe. Prináša to aj takéto veci, ktoré sa bežným ľuďom zdajú možno niekedy trošku zmiešne, zbytočné a veľakrát aj mne. Napriek ťažkej situácii, v ktorej bolo mesto počas jeho obdobia, hodnotí svoje pôsobenie pozitívne. Pracovali sme naozaj drvú väčšinu v období krízy, napriek tomu do Rožňavy, keď by sme tak spočítali s perom a s papierom, prišlo možno, že v korunách to povedal, lepšie to vyzerá, vyše 600 miliónov korún, takže to je na obdobie krízy nie tak málo, ten rozvoj je, i keď o tom sa málo kedy hovorí, určite boli aj chyby, tá najväčšia nás straší stále tá neprimeraná pokuta za administratívnu chybu. Ja pevne verím, že súd rozhodne o neprimeranosti tejto pokuty a mesto nebude v takom rozsahu musieť za to platiť, ale inak si myslím, že vybudovali sme teda naozaj temer jedno celé sídlisko, 8 bytových domov, 216 bytovie, priemyselná zóna v novembri bude otvorený, prvý závod so 100 zamestnancami, dve školy sa dali celkom do poriadku, za 40 miliónov korún. Je úplne nová športová hala v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom. Nejaké detské ihriska sa urobili, kruhový objazd. Máme 3 multifunkčné ihriska. Chodníky sa robili podľa toho, ako nám finančná kasa stačila. Viete, ako samozrejme je to málo, lebo každý vidí, že tam je dieravý chodník, tam je cesta dierava. Ale bolo to obdobie, proti tej minulosti, keď bol asi ten prílev investícií najväčší. Množstvo občanov nášho mesta teraz hlavne zaujíma, ako bude fungovať mestská samospráva a kedy najbližšie pristúpia k volebným urnám. Čakajú na nás voľby, nie je to ľahká situácia. Tieto voľby musí vyhlásiť predseda Národnej rady a tieto voľby sa musia
uskutočniť do 90 dní od tohto vyhlásenia. Takže možno nás čaká nejakých 5 mesiacov, ja si myslím, že určite aj tvrdé práce, pretože toto mesto naďalej funguje, naďalej žije. To, že nastali tu teraz nejaké personálne zmeny, tak toto sa nemôže preniesť ani na občanov mesta a už vonkoncom nie na zamestnancov mestského úradu. Naďalej očakávam od zamestnancov, aby si tú svoju prácu plnili tak, ako aj doteraz. A som ich poprosil, že možno ešte viac, aby sme boli bližšie k občanom nášho mesta. Ja som slúbil všetkým zamestnancom, že do volieb určite neurobím také personálne zmeny, že by som niekoho prepúšťal. Čo som pripustil, tak na tej tzv. Šachovnici určite urobím nejaké zmeny, to znamená presuny personálne v niektorých kanceláriách, možno na nejakom úrade. Pán Lasiak získal počas svojho pôsobenia podľa jeho slov množstvo skúseností a stretol sa s ľuďmi, ktorí ho presvedčili o tom, že v Rožňave sa nachádza množstvo úspešných a schopných občanov. Prežil som tu pekné roky, boli tu roky a mesiace, keď sme naozaj boli naozaj plní elánu, keď sa niečo chcelo dosiahnuť a ja pevne verím, že vzíde tu na garnitúra, že teraz pán viceprimátor, ktorý prezme funkciu, eventuálne ten, kto vyhrá tie ďalšie predčasné voľby, že nájde s poslancami spoločnú reč. V predošlých vysielaniach sme vám predstavovali škôlky na území nášho mesta. O väčšine z nich sme vám už ponúkli dôležité informácie, ktoré vám môžu pomôcť pri výbere tej správnej materskej školy pre vaše dieťa. Dnes vám prinesieme informácie z Evanjelickej cirkevnej materskej školy. Evanjelická cirkevná materská škola v Rožňave bola zriadená v roku 2000 cirkevným zborom Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku v Rožňave. Zo začiatku fungovala v prenajatých priestoroch budovy materskej školy na ulici Vajanského. Kvôli rôznym okolnostiam sa materská škola presťahovala v roku 2005 do opravených vlastných priestorov cirkevného zboru, a to na ulicu Zeleného stromu. Do materskej školy prijímam deti od 2,5 do 6 rokov veku. Prednostne sú prijímané 5-ročné deti, deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou. Je, dá sa povedať, taká všeobecná, nie je vyslovene pre niektorú cirkev, lebo sú tu deti aj viacerých vierovýznaní alebo aj bez vierovýznania, tak sa snažíme takou detskou formou, hrávou formou, formou pesničiek sprostredkovať základné poznanie náboženskej tematiky. Pre obrovský záujem sa škôlka rozšírila o jednu triedu a tak v súčasnosti ponúka predprimárne vzdelávanie v dvoch triedách. V prvej triede sa pani učiteľky venujú deťom od 3 do 4 rokov a druhú triedu navštevujú deti od 5 do 6 rokov. Škôlka ponúka priestranné triedy, ktoré sú vybavené moderným zariadením a technikou a takisto sú vybavené šatňou. Máme školský dvor, ktorý je vybavený pieskoviskom, prelieskami, hojdačkami a šmykačkami. Materská škola sa riadi výchovno-vzdelávacím programom s názvom Cesta za poznaním. Plne vystihuje poslanie našej Evanjelickej cirkevnej materskej školy. Zameriava sa na celostné rozvíjanie osobnosti detí a ich duchovný rast. Páči sa ti v škôlke? Áno. A čo sa ti najviac páči? Že sa môžeme hrať. A ako sa zvyknete hrať? Tá s hlačkami a také podobné veci. A čo dneska robíte? Desiatujeme tu na vonku, lebo tu máme deň detí. Nakedy sa hráme, že do šátkoch varíme taký čaj. Čo sa ti najviac páči? Hračky. Aké hračky? Ledo. A čo zvyknete robiť v škôlke? Hráme sa s ledom tatým auta a tat. A dneska čo robíte? Ešte len ideme jesť a to ďalej. Deti majú k dispozícii bohatú krúžkovú činnosť, v rámci ktorej môžu rozvíjať svoj talent. Škôlka im ponúka krúžok anglického jazyka, výtvarný krúžok, z ktorého svoje práce zapájajú aj do súťaží, literárno-dramatický krúžok a v neposlednom rade náboženský krúžok. Stretávame sa raz alebo dvakrát týždenne, učíme sa pesničky a ten obsah pesničky ja im sa snažím interpretovať, aby vnímali posolstvo, ktoré v tej pesničke je. Oni sa pieseň veľmi rýchlo naučia a potom, keď si spomenú na, pri nejakej príležitosti, keď si spomenú na nejakú takú situáciu, tak si uvedomia, ako by mali konať. Náboženská výchova potom prebieha aj v škôlke, aj v takom dennom režime.
Učia sa modlitbu pri jedle alebo aj pred vyučovaním sa pomodlia. Vnímajú potom modlitbu a vzťah k Bohu ako niečo prirodzené. Škôlka sa takisto zapája do rôznych projektov, ktoré im ponúkajú nové možnosti pre ozvláštnenie klasického denného programu pre deti. Zapojili sme sa do projektu Evička nám ochorela v spolupráci so Strednou zdravotníckou školou. Zúčastnili sme sa ďalšieho projektu Deň veselých zúbkov, kde sa deti oboznámili a správne sa naučili používať zubnú kefku. Ďalej sme sa zapojili do projektu Bezpečnosť na ceste. Navštívili nás príslušníci policajného zboru, riešili s deťmi rôzne situácie, na ceste poznávali dopravné značky. Uskutočnili sme besedu s lesníkom, navštívili sme hasičov, Banické múzeum v rámci Dňa múzeí. Pripravili sme Deň otvorených dverí, kde sa rodičia oboznámili s našou prácou. Na vytváranie bohatých aktivít a zaujímavých akcií pre deti spolupracujú okrem iných s cirkevným zborom a materským centrom Jochebed, s mestským úradom, základnou školou Sama Tomášika a centrom voľného času. Dôležitá je spolupráca s rodičovskou a školskou radou, s ktorou pripravuje pre deti rôzne aktivity. Posedenie so starými rodičmi, posedenie pod jedličkou, karneval, deň matiek, deň detí, rozlúčku s predškolákmi, koncoročný výlet. Ešte nás čaká indiánsky deň. Viac informácií, ako aj fotky z priestorov škôlky a rôznych podujatí, môžete nájsť na ich oficiálnej stránke, ktorú vidíte na televíznej obrazovke. Začiatok mesiaca nepatrí len všetkým deťom, ale aj nádeji pre hrad Krásna hôrka. Ten postretlo nešťastie, pri ktorom zhoreli časti hradu a celá strecha. Aby sa čím skôr našli peniaze na rekonštrukciu, ktorá by mu vrátila pôvodnú krásu, bol pod hradom zorganizovaný benefičný koncert. Trval 3 dni a ponúkol zvučné mená ako Peter Cmorík, Denis Lacho, Robo Šimko a Masriot, Dolly Roll či Pyramíš. Viac záberov a rozhovorov vám prinesieme v ďalšom vydaní. Občianske združenie Loptoši, ktoré začalo svoju činnosť minulý rok v septembri, zorganizovalo pre svojich členov Deň detí. Združenie je zamerané na všeobecnú športovú prípravu chlapcov a dievčat od 3 do 7 rokov. Akcie sa zúčastnili všetky zdravé detičky, ktoré pretekali v parku na rôznych športových stanovištiach. Odmenení boli sladkosťou a zlatou medailou. Po súťažiach v parku sa všetci premiestnili do svojho stanovištia na základnú školu Zlatá, kde si varili guláš a pokračovali v športových aktivitách. Detičky strávili krásny deň v prírode v spoločnosti rodičov a z tváre im nezmizol úsmev ani na chvíľku. Kráľovná českého popu, jedna z najväčších stálic českej scény populárnej hudby Helena Vondráčková absolvovala v Rožňave výnimočný jubilejný koncert. Najpredávanejšia a najúspešnejšia speváčka kráľovná českého popu. Helena Vondráčková opäť prišla na Slovensko. Pri príležitosti jej významného životného jubilea potešila svojich priaznivcov aj v Rožňave. Koncert sa uskutočnil 3. júna v Mestskom divadle Actores, v ktorom odzneli najväčšie hity jej úspešnej kariéry. Helena Vondráčková oslaví tento mesiac jubilejných 65 rokov. Recept na jej krásu, šarmantnosť a zároveň aj energiu a optimizmus nám prezradila samotná speváčka. Všechny ženy chtějí se líbit, mužů chtějí vypadat hezky, takže nic nejde samo. Já třeba používám od mládí vždycky kvalitní kosmetiku, sportuju, snažím se dobře jíst, nepřejídám se, nepiju žádný sladký věci, ani nejsem milovní zrovna sladkostí. Helena Vondráčková začala svoju kariéru v roku 1964, kedy vyhrala súťaž Hledáme nové talenty. Jej kariéra sa rozbehla naplno. Získala Zlatého slávika, svoj talent uplatnila nielen na domácich pódiách, ale aj v zahraničí, kde pozbierala rad významných ocenení. Koncertovala v Japonsku, Kanade, Brazílii, Austrálii, takmer všetkých krajinách Európy a dvakrát sa predstavila v slávnej newyorskej Carnegie Hall. Prejdete ďuľ, koutu,
Jako publikum jsou Slováci určitě temperamentnější než Češi. To víme už mnoho let, co sem jezdíme a proto sem jezdíme taky rádi. Hlavně publikum mě inspiruje, protože kdyby o mě nebyl zájem, kdyby fanoušci a lidé neměli chuť mé písničky poslouchat, no tak by všechno ztratilo smysl. Zpěvačka vydala v Čechách cez 50 solových albumov, z kterých mnohé byly oceněné za predajnosť platinovými, zlatými i striebornými doskami. Natočila stovky televíznych relácií, účinkovala aj v muzikáloch. V roku 2001 bola Akadémiou populárnej hudby uvedená do Siene slávy a stala sa speváčkou roka. Letos vydám 3 CD, kde budou hity, rarity a písničky zpívané v různých cizích jazycích. To je jedna věc. Pak připravujeme koncerty jednak tady na Slovensku, jednak v Čechách. Koncertní turné a vyvrcholením vlastně bude zase vystoupení v pražské Lucerně. Kdybyste si mohli vybrat, s kým byste si zaspívali duet? Jsi s Barbarou Streisand, anebo Celine Dion. Fanúšikom v takmer vypredané sále speváčka rozprúdila krv v žilách, vyčarila úsmev na tvári a vďaka nej si mnohí aj zaspomínali. Lidé reagují úplne krásne a vidím, že se baví, že mají úsměvy na rtech, že krásne aplaudují, takže ja si myslím, že to nemá chybu. Bolo to krásne, dávno som na takom nebola. Veľmi pekné. Pekné to bolo, dobre. Som si zaspomínala na mladé časy, tie staré pesničky mi urobili veľkú radosť z tých 60-tých rokov a tieto, ale aj tie moderné, pekné rytmy. Vynikajúce. Čo sa vám najviac páčilo? Mne všetky skladby, ja ju poznám, mám rada od dávnych rokov, odkedy začala spievať, fantastická. Na koncerte Helenu sprevádzala kapela Charlie Band. Turné ďalej pokračuje v ďalších slovenských a českých mestách. Mesto Rožňava sa rozhodlo predložiť konečný termín na predkladanie návrhov na ocenenia najúspešnejším športovcom mesta, športovým kolektívom a ocenenie za dlhoročnú prácu v oblasti športu. Pôvodný termín bol 31. máj, no svoj názor v tejto veci môžete ponovom vyjadriť do 12. júna 2012. Svoje návrhy môžete posielať poštou na uvedenú adresu alebo elektronicky na e-mailovú adresu erikasvedova@roznava.sk. Aj tento mesiac budú mať poslanci mestského zastupiteľstva vyhradený priestor na stretnutie s občanmi. 6. júna je na rade poslanec Peter Marko, 13. júna Pavol Burdiga, 20. júna Dionís Kemeň a 27. júna Ivan Kún. Poslancov nájdete na mestskom úrade oproti kancelárii prvého kontaktu v čase od 15.30 do 17. hodiny. Gemerské osvetové stredisko v spolupráci s občianskym združením Život je pes pripravuje zaujímavé podujatie s názvom Miss Pes Rožňava 2012. 9. júna tak areál Rožňavskej hvezdárne ovládnu štvornohí krásavci. Prihláste aj vy svojho miláčika do pátrania po najväčšom sympatiákovi a podporte tak nový útulok v Rožňave. Na veku, farbe, pohlaví, hmotnosti, výške či rase pritom vôbec nezáleží. Podmienka účasti je očkovací preukaz. V rámci podujatia sa môžete tešiť na bezplatné veterinárne poradenstvo, kinologické služby, minimálnu prehliadku, poradenstvo zdravej výživy a množstvo inej zábavy. Vstupné je dobrovoľné. Viac informácií o akcii môžete získať na čísle 732 4258 alebo na e-mailovej adrese gos@gos.sk. Mestské divadlo Actores pripravilo na 22. a 23. júna druhý medzinárodný jazzový festival Gemer Jazz Fest 2012. Pripravený je veľmi, veľmi bohatý program, kde sa naozaj objavia skvelé jazzové hviezdy, nielen zo Slovenska, ale zo zahraničia. Jazzový festival otvorí Andy Belley a jeho kvartet. Andy Belley momentálne hostuje z EMT Smile na ich turné veľmi úspešne. Potom výborná formácia bude Štefan Pišta Bartus a Jazz Brothers s hostiami Tariška Krajňák Ševčík a speváčka Gregušová. Je to vynikajúca slovenská formácia, ktorá naozaj žne úsmechy nielen doma, ale aj v zahraničí.
No a vrcholom piatkového večera bude skvelý a jedinečný Dan Barta. Tentoraz ho uvidíme ale v jazzovej formácii, a to Robert Balzar Trio. To znamená, že to bude skvelý jazzový večer. V sobotu na druhý deň začneme polskou formáciou Tomek Mucha, Maciej Adamčák a Arek Školík. Je to taká mladá jazzová formácia, sú to jedni z najlepších polských jazzmenov. Ďalej sa to predstaví potom Fekete Kováč Kornel Quintet z Maďarska. V tejto zostave sa okrem skvelého Kornela Kováča predstaví aj náš Arpi Farkáš v tejto formácii. Záver toho sobotnejšieho dňa bude patriť Romanovi Mečiar Blues Connection spolu s americkým hudobníkom, ktorý hrá na bicích, Terencom Williamsom. Je to černoský muzikant, je priamo z Chicaga, to znamená priletí priamo kvôli nášmu festivalu sem do Rožňavy, takže je sa na čo tešiť. V tejto zostave vystupí aj Mario Gapa Garbera. Jazzový festival sa uskutoční v estrádnej sále obchodno-kultúrneho centra. Vstupné je v predpredaji 14 eur, v deň koncertu 16 eur. Pripravených je však aj pre prvých 100 najrychlejších dvojdňová permanentka v hodnote 20 eur. Lístky si môžete zakúpiť v pokladni Mestského divadla Actores. Táto informácia ukončila dnešné vydanie. Na programe je ešte magazín Košického samosprávneho kraja, ktorý prinesie aktuality z nášho kraja. Ja vám prajem ešte príjemný zvyšok dňa a teším sa na najbližšie stretnutie. Dovidenia.